Zase sa zobudzame v našom nádhernom raste. Je tu oný. Nice. Je tu týpek. Ale asi nepôjde po nás. Aj tak je tu malý save zóna, takže sa nám to až to ani nevyplatí fajtiť. Dobre, máme jednu granát, máme full. Máme explosive, ešte nemáme ani low grade fuel, ani klot. Klot nie je tak drahý. Máme C4, len ešte počujem, ja je to... Ale mám pocit, že tu niekto je. A ten pocit, mám pocit, že je pravý. Robíme to takto, prebijeme si Thompsona. Budeme používať Thompsona teraz, pretože Thompson je asi lepší trošku. Alebo rovno takto AKčko, aj som si myslel, že to bude. Takže máme AKčko. A môžeme ísť raid, máme 56 C4, je to celkom dosť, ale na tom serveri mám pocit, že není, ale vyskúšame a uvidíme, ako nám to pôjde. Takže teraz už iba nájsť nejakú baseku, vyrejdiť ju a mať loot. A hotovo. Máme tu tento drink, to je veľmi super drink. Máme pred sebou prvú baseku. Konečne po 100 rokoch. A nemyslím hen tú obrovskú, tam absolútne nepojem, ani na to nemyslíte. No, že táto baseka je vyrejdená, ale ako vidím, tak tu sa aj niečo stalo pred chvíľou. Ale ok, nič tu není. Ideme na túto bisku, ale táto tiež vyzerá, že je vyhradená. Dobre, tam vyzerá, že není, ale nie je jedna tam. Ale sú tu čerstvo postavené schody, ktoré nie sú upgradenuté, takže buď niekto zabil tuto, alebo je to vyhradené. Není, dobre, berem. Jedna C4 ani nebude treba. A ideme. Dúfam, že tam bude nejaký dobrý loot. No, konečne máme prvú vec down. Čakaj. O, dobre. Máme to tu. Sú tu dvere, neviem koľko mám HP, neviem či to nie sú iba tie slabé. No to sú tie slabé, to budú stačiť to aj keby jednu dám asi. Jedna. A tri. Sadiaľ to nám niekto môže prísť, takže musíme dať veľký pozor. Sú tu schody a ďalšie dvere sú tu, takže pozrieme. Oj, tuto sú nejaké väčšie dvere teda. Je tam čestka, dokonca dve čestky. Takže dáme sem C4. Tak tu dáme dve C4, lebo to je hen tie 1000-kové dvere a ideme trošku preč, nech nás nezabije. Low grade fuel je tu. AAA. Moja obľúbená gana. Dobre. Náboje. AKčko. Myslím si, že by sme mohli zatiaľ položiť tieto dvere senka, ale nevieme. Dáme ich takto sem. A polutíme. Dobre, keď sme už vylútili, ideme ďalej. A je tu hovno, takže môžeme ísť preč z tejto basky, len mám pocit, že budeme musieť trošku improvizovať, pretože sa moc z toho to asi nedostaneme, keď je to trošku viac vecí, než by mal byť. Dobre, máme hotovo. A ideme ďalej. Ale tuto niečo opravené, ale neviem, či to niekto teraz opravil, alebo nie. Nie, nikto. To čo je? To je čo, ty kokos, jaká obrovská vec, to som ešte nevidel. Môžete mi napísať do komentárov, že čo je táto vec. Vlastne takto. Cítim problém. Hráč. Dostal. Jeden hit. Ďalší hit.
mŕtvy. Ja som jaký dobrý s tou snajperkou. Normálne môžete ma volať snajper. Ďalšiu bejsku, čo vidím, je toto. Lenže neviem, čo toto za tie turety. Ja neviem, či to sú iba na helikoptery, alebo... To som asi dead. Aj keď nemusím byť, ale... Mám pocit, že som dead. Oj. Dostal. Fú, dáva mi dobre, akože. Nebudem klamať. To nebol on, alebo čo? Ale ja už fakt, neviem, krivý. Dobre, asi odvolám to, že som sniper. Ale chcel by som ísť po jeho base, že on ak pôjde z hora na mňa, tak som dead. Áno, presne tak to dopadá, som dead. Toto je celkom pekná bejska, uznám, je to pekná bejska, ale... Veľká, nemám nič. Takže ak sa vám dnešné kratšie video páčilo, zanechajte určite like, odber, komentár a napíšte, ako sa vám páčilo toto video a napíšte, čo by som mohol natočiť na budúce z Rastu.